časti, ktorého sme si pripomenuli históriu, nie len teda cechov tu v Právne, ale celkovo všeobecnú históriu trhovníctva tu u nás v Nitrianskom Právne, za čo samozrejme ďakujeme. No ale teraz už premostíme a pokračujeme ďalej, pretože tá história sa snúbi so súčasnosťou. Tu máme našich krásnych škôlkárov, aj im môžete hneď z úvodu zatlískať, pretože oni to budú potrebovať pri svojom prvom vystúpení. Veľmi sa tešia a už sa tak dievčence trošku pozerajú na svojich nápadníkov, pretože sa vám predstavia v dvoch číslach v tomto prvom vstupe. No a ako prvé to budú, predstavte si, pýtačky. Dobrý deň, mamička, peknú dceru máte, čím ju za ženku dáte? A prečo by som nedala, čože si ty za remeselníka? Mesiar. Hanka moja, či by si ty išla za mesiara? Mesiar ten veľa krája, mohol by si prst odrezať. Nie, nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Keď nechceš, nemusíš. Aj tak nie si najkrajšia. Ja som šuhaj švárny, chlapina. Mňa pozná celá dedina. Dovidenia. Dobrý deň, mamička. Peknú dceru máte. Čím ju za žienku dáte? A prečo by som nedala? Čože si ty za remeselníka? Čižmár. Hanka moja, či by si ty išla za čižmára? Čižmár ten veľa búcha, mohla by som ohlúchnuť. Nie, nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Keď nechceš, nemusíš, aj tak nie si najkrajšia. Ja som šuhaj švárny, chlapina, mňa pozná celá dedina, dovidenia. Dobrý deň, mamička, peknú dceru máte, či mi ju za žienku dáte? A prečo by som nedala, čože si ty za remeselníka? Cukrár. Hanka moja, či by si ty išla za cukrára? Cukrár, ten vyrába dobré cukrovinky, to by bolo do pusinky. Ale čo na to moje zúbky? Nie, nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Keď nechceš, nemusíš, aj tak nie si najkrajšia. Ja som šuhaj švárny, chlapina, mňa pozná celá dedina. Dovidenia.